Na Nješkajši schádzky konstituovaný výveršný odbor Nacionálneho sovitu Rusnácoch, ktorý u svojim sostave má 7 členoch. Kolo perších 4 točkoch dňového šora členiše jednohlasno dohvareli a najväčšiu polemiku vyvolala pijata pod názvu Rozpráva o najchodzacích oboviazkoch i aktivnosťoch. Pred nami už naša manifestaciji, ktorý nije obhodno finansovať i naša društva hľadajú pomoc i hľadajú sredstva. Da vidíme, že nejaký spôsob čuli sme, že i problem s finansovanjem, u smislu, že rješenje máme rješenje dostatek, keď nejaký sredstva možeme toho ruku rachovať, ale hľadáme model, že by naša društva mohli robiť, že by mohli všetko toto, co zaplanovali u tým roku i vyplniť. Ponežeše budžet, ktorý dostáva Nacionálny sovit práve po programných osnovoch, po júni mešac pokľaše nedozna, jaký budžet budeme mať, na Nješkajši schádzky predložený odredzený model, po ktorým še bude postúpať. Ja predložil, že da še rozpíše konkurs za manifestaciji, okreme za u oblasti kulturi, da še rozpiše i da vidíme, že jaki to sredstva poljeduju našeho društva, a već posle toho budeme vidjeti otprilike, že keď dostanjeme informaciju, že keľo máme sredstva, ľahko bude rozpodeliť to tých sredstva, pretože už nám konkurs bude rozpísaný, už bude zakončený i praktično sme hodni tako i rušiť do realizácii tých sredstv. Mandát výveršného odboru trvá pre stály mandát Nacionálneho sovitu a u jeho ovlastenjoch v pravomocné odlučovanie o všetkých robotoch.